My sme vo vojnovom stave. To fakt, že som si to nevšimol. Vojnový stav máte v hlavách, vy kreténi. No a práve On na tak základe takýchto potom... lží, ktoré hovoríte, Áno. A toto je, bude možné lepci, trestné stíhanie vaše. Práve preto. Rozumieš? Lebo toto nie je odôvodnenie. nie. To je normálna pravobyčajná lož. Hej. Lebo ja, po, ja ťa zabijem a poviem, ja som ťa zabil, lebo si ma napadol. Nie preto, že si debiel, ktorý mi leze na nervy. Kto to vie? Nikto. A treba načo dôkazy? Netreba. E, Sebeobrana. Koniec bodka. Takto fungujete, vy bolševické prasatá. Takto fungujete, ako manči v 50. rokoch. A si myslíš, že nikdy sa ti nič nestane. Si o tom naozaj presvedčený? Jeden aj druhý. Naozaj si myslíš, že nikdy sa ti za toto nič nestane. Snívaj. Hm.